Pán Pellegrini, nezoženie, ste dohodnutý so Smerom a s Republikou, ako o tom hovorí Igor Matovič? Nie, to už ja neviem, že či ja budem mať do budúcna aj dostatok energie, síly a chuti vôbec reagovať na každé jedno klamstvo. Ten človek sa normálne postaví pred kamery, ani nežmurkne okom, klame od rána, aj večer, aj na obed, aj za každým, keď ide pred kamery. Nikto nie je s nikým dohodnutý. Veď na čo by sme sa my s nimi teraz niekým dohodovali, veď vy neviete, s kým budete vládnuť. A na to musí byť takisto veľká celospoločenská dohoda, že či chceme, ako demokrati, za ktorých sa oni ohlasujú, dať možnosť, aby bola garancia, že každý okres bude mať svojho poslanca v Národnej rade, tým systémom, o ktorom ste povedali. A viete čo, ja na ňo budem reagovať dôstojnejšie, elegantnejšie a zacitujem vám z volebného programu Igora Matoviča pre toto volebné obdobie, ak dovolíte. Slovensko potrebuje nový a lepší volebný systém, ktorý dá viac moci ľuďom a menej elitám, pričom viac zohľadní potreby regiónov. Je potrebné rozbehnúť po voľbách na túto tému diskusiu, do ktorej prispejeme návrhom na vznik 8 volebných obvodov, aby ľudia z regiónov dostali väčšiu možnosť kandidovať do Národného parlamentu a podieľať sa na správe veci verejných. Tak to je odpoveď na to, aby ste chápali, že v akej schizofrénii sa ten človek a celá jeho strana nachádza. No, odpoveď teda znamená, ale odmietam to klamstvo. My sme nerokovali so Smerom ani s Republikou o žiadnej zmene volebného systému a nie som ani presvedčený, či by so zmenou takéhoto volebného systému súhlasil Smer alebo Republika. Ja neviem, aký je ich názor a Igor Matovič klame a ja mu len pripomínam, čo má on napísané v jeho samotnom volebnom programe.